Takže volám sa Filip a mám tu inteligentnú IoT stanicu, ktorá posiela vlastne data zo senzorov na cloud, ktoré sú prístupné z hocikadiaľ na svete. Môžete si pozrieť ich aktuálnu teplotu, vlhkosť a ďalšie veci. Takže čo bolo cieľom práce je spraviť prístupné data z tej stanice hocikde na svete a robiť záznamy veľmi presné o teplote, vlhkosti vzduchu, svite a rôznom bode. Takisto aj tlak a ďalšie senzory sú tam. A mať vysokú životnosť aj pri rôznych poveternostných podmienkach a vysokú presnosť. Takže súčiastky, ktoré som použil, je DHT22 senzor, ktorý meria teplotu a tlak, potom BMP180 na vlhkosť a teplotu. Namiesto obyčajných litium polymerových bateriek som použil novú technológiu LiPePO4, čo je celkom nová technológia bateriek. Vydrží aj dosť veľké poveternostné podmienky a má lepšiu vybíjaciu charakteristiku, ktorú ja potrebujem na napájanie toho NodeMCU, ktoré potrebuje 33 V. A samotný procesor je, ako už Marek spomínal, ESP8266 alebo NodeMCU ako celá doska. Tu mám fotku alebo render z tej stanice. Tak to vyzerá v priereze, dole vidíte baterku, hore samotnú dosku NodeMCU, potom tam tie senzory a ešte nabíjačku zo solárneho článku a konektor na Wi-Fi anténu. Škatulka bola vytlačená na 3D tlačiarni z PLA materiálu bieleho, aby čo najmenej pohlcovala svetlo a vydržala aj v lete. A drevená škatulka na prenášanie bola vyrezaná na lasery, CO2 lasery. A vygravírovaná. Tu vidíte potom samotnú schému zapojenia. Hore vidíte solárny článok, nabíjačku, baterku a potom samotné senzory, procesor a ešte vľavo vidíte fotorezistor a potom ešte ďalší senzor. Tuto vidíte ešte, keď som to staval a prototypoval, že tam mám viacej tých dostiek, som si skúšal rôzne verzie, vpravo je osciloskop, ešte som si pozeral komunikáciu medzi tým a odlaďoval som si to. Vľavo je programer, lebo tá doska nemá vbudovaný USB prevodník, takže je to trošička náročnejšie ako ten mikrobit, ale takto sa to dá v pohode spraviť. A potom na webe, keď si to otvoríte, tak môžete vidieť takto všetky hodnoty. Takže keď som sem vošiel, tak vidíte, že vonku bolo veľa teplejšie, ako teraz. Tu vidíte v reálnom čase, predtým bolo 25 stupňov, teraz to kleslo, tu je celkom zima 23. Alebo 24. Tu ďalej vidíte ďalšie záznamy. Vľavo je vlhkosť, potom napätie na baterke, čo je tiež dôležité, aby ste vedeli, koľko máte ešte baterky, keď napríklad nesvieti vonku slnko. Rosný bod a ďalšie veci, potom tu ešte lokácia tejto meteostanice. To si viete otvoriť aj z hociakého prehliadača na vašich počítačoch alebo mobilných telefónoch. Tu mám potom vyčíslenie, ako koľko by to asi približne stalo, takže samotné súčiastky asi 10 eur plus tá 3D tlač, laser, to je ďalší 10, takže spolu asi 20 eur plus práca, ak nerátam. A do budúcnosti by som to chcel spraviť ešte open source, takže by bola nejaká dokumentácia na GitHube, zlepšiť trocha senzory, nový senzor na meranie tlaku, ktorý je rýchlejší, menej, má menšiu spotrebu, keďže to je napájané solárnym článkom. A po prípade to spraviť ako kit na nejaký crowdfunding, čiže by to bol ako nejaký startup projekt. Ďakujem. Ja ešte neviem, či som ešte spomenul, koľka tak si a z jakej si školy? Som druhák na strednej priemyselnej škole na Adlerke. Ďakujem. A ďalším žiakom, ktorý tu má pripravený pre vás projekt, je Zvono Bednarčík. A on si vytvoril projekt, ktorý ste už možno niektorí aj videli na chodbe. Ak nie, tak nachádza sa v sekcii komunitných projektov hneď vlastne, ak je Slovak Python User Group stánok.
A viac ono nám teda už povie Zvono. Dobre, tak čaute všetci, ja som Zvono. A spravil som projekt, ktorý som nazval Fireman, teda v preklade do slovenčiny je to autonómny hasič. Hasič sa skladá z troch osobitných systémov. Jedno je servo. Servo hýbe fénom, ktorý zhasí oheň. A podľa všetkého, to servo sa orientuje podľa senzorov na oheň. Je to veľmi jednoduché, je to iba infračervený fototranzistor, lebo oheň vyžaruje infračervené žiarenie. Ďalej. Senzor na oheň zapájame veľmi jednoducho. Funguje to cez tri piny. Jeden je na napájanie, jeden je na zem a potom ide tam jeden cez digitálnu linku. Senzor môže aj používať analogovú linku. Teda analogová linka je, keď mi hádže aj intenzitu ohňa, a digitálna je iba, keď mi povie, že či je tam oheň, alebo tam není oheň. Kedy si myslí, že je oheň, kedy si myslí, že není oheň, to vieme nastaviť pomocou šrubováka. Takto. Je ich tam 7 a pomocou takej veľmi jednoduchej rovnice vieme povedať, že dajme tomu, že oheň je na 90 stupňov, čiže je rovno pred nami. Potom tam máme servo. Servo tiež funguje cez tri piny. Funguje to zase cez napájanie, teda je tam plus a minus, to je červený a modrý kábel. A potom to funguje cez signálový kábel. Toto je PWM. Funguje to cez PWM. PWM je vlastne, veľmi rýchlo zapíname a vypíname nejaký pin a na nejakej určitej frekvencii, a to node MCU vlastne vie, že to servo vlastne vie, že keď je nejaká frekvencia, tak sa mám otočiť na nejaký konkrétny stupeň. A tak podľa toho, ako meníme túto frekvenciu, vieme točiť servom. A náš posledný modul, ktorý sme tam použili, je motor. Motor, aby sme ho videli, toto je teda ventilátor, ale ventilátor sa skladá iba z nejakého fénu a motora. Tento, aby sme ho vedeli vypínať a zapínať, sme tam museli dať tranzistor. Tranzistor je niečo ako spínač, teda gombík, iba namiesto toho, aby snímal mechanickú silu, teda keď stlačím, tak spojí obvod, keď pustím, tak rozpojí obvod, tak funguje podľa tak, že keď tam dám prúd, alebo keď tam vytvorím nejaký náboj, tak pustí prúd, a keď tam není náboj, tak nepustí, tak nespojí obvod. No, tu nám môžeme vidieť kompletné zapojenie, ako to celé, to je veľmi také bordelozne, ale takto je to nejak zapojené, však aj v reálnej verzii je dosť veľký bordel, ale takto je to nejak zapojené teda. Není tam toho moc vidno, ale vlastne je to isté, ako čo ste videli doteraz, iba je tam 7 senzorov, nie jeden. A je tam to servo a ten motor. Je to celé také veľmi jednoduché. No, takto to vyzerá, už hotové. Také zaujímavé. Na poslednú chvíľu robené. A je to viac menej zbuchané s silikonovým lepidlom. A tu na je video, keď pôjde, ako to funguje. Teda zapalíte a ono to zhasne. Je to také strašná blbosť, ale je to strašne zlaté. Dobre, tak to je asi všetko odo mňa. Ešte ťa poprosím tiež, aby si povedal, z ktorého ročníka si. Som z GH. Ale som 9. ročník na základke v medzinárodnom programe. Super, ďakujem. Dobre. Ďalším projektom, ktorý tu bude dnes predstavený, je časozberné Raspberry Pi, ktoré nám predstaví Tomáš Krajčoviech. Tak ahojte, ja som Tomáš a vôbec nie som taký programátor, ako to na moji predchodcovia, čiže ja ako moje hobby mám fotenie. No a v tejto prezentácii chcem akoby ukázať, že
vôbec nemusíte byť ťažký programátor na to, aby ste spravili niečo s Pythonom. Čiže môj projekt vlastne bol spravenie časozberného videa. Tak asi viete, čo časozberné video? Asi nie. Tak, alebo to môžete vidieť. Čiže je to vlastne fotka, zachytáva iba nejaký jeden krátky moment, napríklad nejakého západu slnka. A potom na druhej strane je nejaké video. Ale povedzme si pravdu, že komu by sa chcel pozerať západ slnka ako video. Čiže môžeme si ho zrýchliť, čiže vlastne časozber je nejaké zrýchlené video. A ja som sa ho snažil vytvoriť pomocou nejakého Raspberryčka. Čiže Raspberry je vlastne taký malý počítač, to si môžeme ukázať. Je taký malý počítač, ku ktorému sa pripojí akéby monitor, klávesnica, myška a vlastne môže sa ňom robiť hoci čo na počítači. Beží vlastne na Linuxe, čiže ja som používal Python na to, aby som vlastne posielal príkazy do príkazového riadku. Čiže použil som nejakú knižnicu, ktorá vlastne robila, zachytávala fotky z kamery, ktoré sa potom spojili do nejakého celého videa. A najskôr som začínal iba s nejakou kamerou, nejakou webkamerou. A potom už keď to fungovalo, tak som zobral normálny foťák, ktorý som tiež pripojil cez USBčko. A vlastne funguje to ako keby normálne ako samostatný prístroj. Čo teda chcem spraviť v budúcnosti je, že teraz je to ešte napojené normálne do zásuvky. Čiže chcel by som k tomu pridať nejakú baterku. Potom ďalšia vec, čo sa dá robiť s timelapsmi je, že ich dám na nejaký motor. A budú sa napríklad otáčať, alebo keď sa pripojí nejaké autíčko, tak sa budú vedieť posúvať aj otáčať. Čo spraví taký pekný efekt, čo sa volá, že hyperlapse. A potom ešte by sa dalo spraviť nejaké používateľské prostredie, kde by sa vlastne dalo zadať, že nejaký interval tej fotky a aké dlhé chceme mať to video na konci. Dobre, čiže akože môj projekt má vlastne ukázať to, že nemusíte byť čisto ťažký programátor na to, aby ste spravil nejakú zábavnú vec, čiže toto bola veľmi jednoduchá vec, ktorá sa spraviť na nejakom seminári za nejakú dvojhodinovku a má to celkom pekný efekt, ktorý je akože vizuálny, že je to rýchlené video a je to celkom jednoduché. Dobre, ďakujem. Ďakujem. Dobre. A posledným projektom, ktorý tu bude dnes predstavený, je autonómny zavlažovač záhrady. Robili ho pôvodne dvaja študenti, ale jeden tu dnes nie je, príde myslím, že až zajtra. Zároveň by mal doniesť aj samotnú tú elektroniku, keďže on mal na starosti tú elektroniku, takže môžeš kľudne začať. Takže zdravím, ja som Miro Bezák a spolu s Borisom Fabom sme sa vďaka Marekovým workshopom o MicroPythone dostali k takému zaujímavému projektu na inteligentné zavlažovanie záhrady. Takže ako to vyzerá? Ako mikropočítač sme použili NodeMCU ESP8266 s Wi-Fi modulom. V záhrade je potom umiestnený senzor vlhkosti, ktorý merá odpor v pôde. A ďalej je na ňom umiestnený potenciometer, ktorým si vieme experimentálne nastaviť hodnoty, čo považujeme za suchú a čo považujeme za vlhkú pôdu. Vďaka tomuto do samotného počítača potom už dostávame digitálny výstup, takže 0 alebo 1. A potom software ovláda elektromagnetický uzáver, ktorý reguluje polievanie záhrady. A ako funguje program? Na začiatku sa spustí funkcia checker, ktorá vždycky preslipuje počítač do časov zvolených na polievanie. To sme si my zvolili 5. až 7. hodinu ráno a 20. až 23. večer. Potom spravíme samotné meranie. Senzor nám vráti dáta a vieme, či je pôda suchá alebo mokrá. Keď je mokrá, tak je všetko v poriadku. Počkáme napríklad 15 minút a potom môžeme meranie opakovať. Ak je pôda ale suchá, musíme s tým niečo spraviť. Najprv skontrolujeme pripojenie na Wi-Fi, pretože toto zariadenie bude reálne umiestnené niekde v záhrade a nie je úplne 100%, že tam budeme mať dobrý signál. Ak nám pripojenie funguje, tak pošleme jednoduchý request na Yahoo Weather API a naspäť dostaneme predpoveď počasia na najbližší deň. Z tohto vyčítame, či je tzv.
počasie vhodné na polievanie, čo jednoducho znamená, že či nebude pršať, pretože dážď by túto prácu vedel spraviť za nás a môžeme ušetriť vodu. Keď je teda vhodné počasie, tak spustíme funkciu water, ktorá otvorí tento elektromagnetický uzáver napríklad na pár minút. Záhrada sa zaleje a potom sa zase uzáver zavrie. Keď počasie vhodné nie je, tak počkáme zase napríklad 15 minút a zase sa môžeme vrátiť o krok vyššie, že možno sa napríklad predpoveď aktualizovala. Keď nám Wi-Fi nefunguje, tak toto celé zanedbáme a priamo polejeme záhradu. Na konci celého sa zase spúšťa funkcia checker, čo nám zabezpečuje, že nám toto polievanie záhrady bude kontinuálne bežať. Stále do nekonečna bude sa merať a polievať záhrada. Super, ďakujem.